Kurz Excel typ číslo 125, ako získať vecej názov mesiaca z dátumu, je dosť obdobný ako ten predchádzajúci, kde sme zisťovali názov dňa. Opäť použijeme funkciu text, tak poďme si to ukázať. V podstate funkcia text preklopí alebo prekonvertuje číslo na text. Aj keď sa to nezdá, tak dátum je stále číslom a ten text, ktorý z neho dostaneme, závisí od toho, aký kód formátovania použijeme. Takže poďme na to, je to funkcia text, ktorú vložím. Ja ju teda ručne píšem a v zátvorke požaduje odo mňa prvý argument, hodnota, takže klikám do dátumu, bodkočiarka a formát text použijem do v úvodzovkách MMM 4MK, ktoré vlastne reprezentujú month a tým vlastne získame názov mesiaca, takže dokončím úvodzovku, dokončím zátvorku, úvodzovky a zátvorky majú vždy pár, no a potvrďme Enter a vidím tam mesiac a ja si to teda overím aj pri tých ostatných dátumoch a môžeme zhodnotiť, že je to naozaj tak, ako by malo byť. Takže toto je funkcia text. Na budúce, ako asi aj tušíte, si ukážeme, ako získať rok, ale predpokladám, že viete, čo tam použijeme. Ďakujem za pozornosť a príjemný deň.